Skupina Progres už dlho avizovanej zmenenej zostave u nás. Vítajte. Ahoj, dobrý deň. Tento pán, viem teda, že už Karolko spomínal, že už bude nový člen, ale dnes teda prvýkrát. Môžeš sa troška predstaviť našim divákom, ktorí nie vždy sú pri telke a nevideli ťa ešte na šlágri? Tak volám sa Jano Beňa, hrajem saxofón, rád si zahrám, zaspievam. Tak fajn, no a Igorko, ten je už náš starý známy, dobrý kamarát, tak fajn. Tak ja vám želám, aby táto zostava fungovala, aby to išlo na 100%, aspoň na 100%. Karolko, no ale ty máš za sebou teraz niečo neskutočné, čo som čítala, teda ale. Ty si koľko pol sveta si prešiel, prosím ťa, povedz nejakú pikošku, mňa to zaujíma. A kde si bol, troška o tom porozprávaj. No, pikoška, nepikoška... Není to pikoška, lebo sme vysielali správy, dá sa povedať, a stále ešte tie správy bežia z tých jednotlivých krajín. Prešiel som 10 štátov a bol taký, dá sa povedať, poznávací taký zájazd, ak sa hovorí, že na vlastné triko, svojim vozidlom. No a to si všetko sám odšoferoval? Dá sa povedať, áno, 99%. A to máš tak zmapované, koľko si kilometrov najazdil? Na okolo 5,5 tisíca, tak. Tak super teda. Plus ešte loďov. A ktoré to boli štáty? Ja si to už presne nepamätám. Holandsko? Česká republika. Áno. Dánsko. Švédsko. Fínsko. Potom Rusko, Leningrad, bývalý, dnešný Sankt Peterburg. Potom Estonsko, Lotyšsko, Litva a končili sme vo Varšave. No a samozrejme potom z Varšavy ešte domov 700 kilometrov. Wow, tak teda vieš čo, klobúk dolu, teda ako pred šoférom, bolo všetko bez problémov, žiadna nejaká na ceste, nejaký defekt alebo niečo také, vás neprekvapilo? No problémy boli, ale to sa vyriešili to ano. Akože nič, ale zistil som, že vo Švédsku, vo Fínsku sú perfektní šoféry a tolerantní. Uh-huh. Hej, na rozdiel od Polska, kde som si povedal, no už sme doma, že ťa predbehne aj cez chodník, cez ostrovček, proste tam je iná mentalita a fakt, ten rešpekt, je to vidieť, tie krajiny, jak sa tá mentalita delí, Severania a my. A povedz mi, bol si rád už, keď si prešiel hranice a ocitol si sa opäť na Slovensku? Mal si dobrý pocit, alebo si si povedal, mal som tam radšej zostať? Vieš čo, mne sa perfektne ľúbilo všade a ako šofér som sa cítil tak, že nie vždy a všade som dodržiaval tie predpisy. Tak uvidím, koľko mi príde pozdravov na Slovensko. Z Ruska mám taký zážitok, že tam tie radary vôbec však samozrejme merali, ale keď som to videl, no také oči merajú rýchlosť, by ste videli až 2 km, lebo ako u nás smetný koš to vypadá, to je veľké radary ešte, hovorí preboha živého, oni tak sú tam takí, hej, ale akurát som hovoril, že všade bolo fajn a prídeme na Slovensko a dostaneš pokutu. Takže to je tá realita. Ale tak ako celkové, že či si bol rád, že si doma, či si sa potešil, tak ako sa hovorí, že všade dobre, doma najlepšie. Platí to aj u teba tak? Nehovoríš to, netváriš sa moc presvedčivo. Hej, samozrejme, človek sa teší na ten dom, lebo už aj ten pes sa tešil, keď ma zbadal. Ale tak určite by som sa vrátil tam, kde som bol. Áno, tak fajn. Igorko, a ty teraz viem, že teda ide Veľká noc. Čo si chystáš so svojou manželkou? Čo plánujete? Čo plánujeme? Mm-hmm. Tak, nič také nové, len nie? S takou zotrvačnosťou príjem doteraz. Ako kapela budete hrať nejakú veľkonočnú veselicu? No, ako kapela máme tam nejaké vystúpenia. Áno, tak zase aj teraz už sobotujeme do Českej republiky. Takže budeme vidieť, čo zase bude také novšie. No a samozrejme, pozývame zase našich fandov na to naše vystúpenia. Áno. A dnes je Svetový deň zdravého spánku.
A ja by som chcela vedieť, Janko, ty čo, rád si pospíš? Koľko potrebuješ taký normálne mať spánok, spať, aby si bol ráno fit? Ja to mám tak asi už, neviem, či som tak naučený, navyknutý. Chodím tak okolo 11. Už tutaj už som hore. Ale tak pokiaľ to tvojmu telu vyhovuje a stačí, tak si ráno v pohode, áno? Nestačí, ja si potom ešte dám kávičku ráno o 4. o 5. idem späť. Aha, tak to je takto, pozri. Ja ho doplním, jeho zobudia abstinenčné príznaky. To musí si zapaliť. Aha. Je to tak, Janko, ja som taký istý s tým, že idem spať o 10. o 11. a ráno o 4. som hore. Ale potom už nespím ja. Ja si radšej tu pobede, tu pol hodinku, 20 minút, vieš, tak na gauči. Takého šlofika, ako sa hovorí, áno. A potom zase idem. Áno. Igorko, a ty ako si na tom? Máš to pravidelný režim? Ja som na to, no tak dá sa povedať, večer tiež do tej 10. No ale ráno o po 5. je to krúte. No. Každé ráno do práce. No ale tak, takže tak, človek je už tak naučený. Áno. Ale tak bez toho spánku by, no, to bolo asi také veľmi ťažké. No čo, dozvedela tak nepriamo, že bol si, Karolko, aj s manželkou tam, ale ja sa predsa musím spýtať, aké tam boli baby, prosím ťa, v ktorej krajine si zaznamenal také akože najväčšie kočky, alebo platí stále to, že na Slovensku sú najkrajšie? Slovensko, však to sme akože Slovania, ale není to pravda. Je pravda, že tie severanky toho slnečka by potrebovali trošku, aby ho pekneli, však každý, aký je. Ale tie Ruskine, to som hneď na colnici pozeral, že wow, kde sme prišli. Keby nemala kožuch, ja by som povedal, že sme asi prišli do nejakého, nech som nazvať bordelu, alebo na voľakú, proste perfektné baby. A všetko boli viac menej ženské osádky, tak si mohol porovnávať, že joj, už sme prišli medzi Slovanov. Rusky sú veľmi pekné baby. Samozrejme na Slovensku sú pekné baby, ale v tých iných krajinách, hovorím, tí Severania, no je to delené. Tak, dobre. Ale jednoznačne teda išiel si, všimol si jedným okom aj ženy, ako zdravý chlap, tak fajn. Dobre, chlapci, ja vám v tejto chvíli ďakujem pekne za rozhovor, no a poďme ďalej, poďme na to, poďme hrať. Ideme? Tak samozrejme, pozdravujeme a pôjdeme si zahrať. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážení priatelia, opäť skupina Progres. Takže náš kamarát Peťo z Vrchárskej Heligonky mal jednu prosbu, že on tak veľmi zabudol povedať jednej pesničke, že tú pesničku venuje teda Jozefom, tak ma poprosil, aby som to povedal, že malý sviatok, všetci Jožkovia, takže túto pesničku venujem im. Hodiny na veži, nech sa páči.